Jsem moc ráda, že jsem se konečně dopátrala toho a dočkala toho, že můžeme natáčet s Dominikou Gurbalovou, slovenskou zpěvačkou, skladatelkou, maminkou. Zapomněla jsem něco, Domi? Je to fajn. Já tady mám na tebe asi 10 otázek, z kterých si vlastně vybereš jednu možnost, jo? Budeš mít 2 možnosti a vybereš si jednu z nich, co ti bude příjemné. Dobré. Klavír nebo kytara? Klavír. U2 nebo Coldplay? YouTube. CDčko, LPčko, kazeta nebo MP3? Rekapitulace, prosím. Ano, CD, LP, kazeta anebo MP3. CD. Guláš nebo halušky? Guláš. Šaty nebo kalhoty? Začali to byť šaty, ale dlho to boli kalhoty. Papírová nebo digitální kniha? Papírová. Hřiště nebo dětský koutek? Hřiště. Kino nebo Netflix? Kino. Ani jedno. Nemusíš si vybrat jedno nebo druhé. Tak kino. Kostel nebo divadlo? Kostel. Pletení nebo háčkování? Neviem nič. Môže byť pletenie. Ty jsi vyrůstala ve velké rodině, nejen hudební, vedle tě k hudbě, ale vedle tě třeba i jako k jiným dovednostem, třeba k ručním pracem, když už jsem zmiňovala to pletení a háčkování. Tak asi si až tak nespomínam, ale áno, vlastne, keďže starí rodičia žili na dedine, vo vesnici, tak mám na to takú spomienku, že aj keď ja som panelákové dieťa, tak sme chodili pravidelne hrabať, drevo znášať, rúbať a takéto veci okolo domu. A tak neviem, či to je nejaká dovednosť, pre niekoho je to bežný život, ale tak to nejako, no. Maľba. Mala som rada maľovanie. No a vaření? Ja som mala z toho úplne, že traumu, stres, že ja proste som sa sama pred sebou mala za neschopnú, ale zistila som, že to bolo klamstvo. A teraz, aj keď nemám vzťah k vareniu, ale ako sa povie, život nás naučí, tak život ma naučil a zistila som, že vôbec to nie je také zlé, ako som si myslela, že to je pre mňa španielská dedina a práve paradoxne ma baví variť od oka, ako sa povie, keď takedy mama povedala, daj tam soľ, tak od oka. To čo je od oka? A teraz áno, proste človek príde život a zrazu to ide, takže tak. Skrz různé rozhovory tam zmiňuješ, že jste rádi spolu opíkali, vařili guláš, tak proto si možná zvolila ten guláš. Upřednostnila si guláš nad haluškami, což teda upřímně nechápu, ale dobře, rodinné vazby, dáš mi recept? Guláš, no, môžeme sa porozprávať potom. Dobře. Nakonec, co se týče hudebních nástrojů, zvítězila kytara a klavír, ale mohlo to být i jinak? Tak môj otec je čelista, ale keď som bola dieťa, tak pre mňa to bolo zakázané ovocie, aby som to asi nepoškodila. A mama zasa učí a vyštudovala akordeón, harmoniku. No a na to si trošku zahrám takedy. Tak teoreticky. Ja som chcela v podstate asi aj to violončelo, ale išlo to len tak povedľa mňa. V jednom rozhovoru pro Live TV si řekla, že si pracovala jako vychovatelka v nemocnici. Čím si chtěla být jako dítě? Nepamätám si, že by som mala vyslovene nejaký sen a také smerovanie. Pamätám si jedno obdobie, že som susedke ako asi 10-ročná povedala, že áno, ja budem spievať, budem mať mikrofón, gitaru a budem akože vystupovať. Takže toto som chvíľu chcela reálne robiť. No a potom vlastne každá tá práca, ku ktorej som sa dostala, čo bolo v podstate aj napríklad učenie v materskej škole, tak u nás sa na Slovensku povie, že ako slepé kura k zrnu. Takže nejako som sa ocitla na miestach, o ktorých by som nepovedala, že sa tam ocitnem. Napríklad tá učiteľka v nemocnici alebo v tej materskej škole. A v podstate sa to stalo len preto, že na strednú školu som išla z dôvodu vyučovania výtvarnej výchovy a hudobnej, čo bolo len na pedagogickej škole. Čiže v podstate ja som sa stala učiteľkou len preto, že som hľadala školu s výtvarnou a s hudobnou výchovou. No, čiže nemala som nejaký takýto sen, ale som veľmi vďačná a vidím sa v tom, že si ma to našlo a že som to tak v sebe nejak rozpoznala, nejaký taký malý pedagogický talent, že to robím rada a zvlášť v tej nemocnici tým, že tá dynamika tam je úplne inak v bežnej škole. Bo učiteľ v bežnej škole si v podstate vychováva dieťa, vidí, ako napreduje, vidí, ako rastie, vidí nejaký výsledok svojej práce. A toto mňa napríklad strašne nebavilo v tej škôlke, že pre mňa to bolo strašne vyčerpávajúce. Rok som robila v takej súkromnej anglickej škôlke. Bola to výborná skúsenosť, skvelá na to, aby som zistila, že toto robiť nebudem. A v tej nemocnici v podstate ten charakter učiteľa a vychovateľa je úplne iný. Tá dynamika je tam
každý deň iná. Človek príde, nevie, čo ho čaká, nevie, ako budú mať tie deti diagnózu, ako dlho tam budú. Niektoré sú tam deň, niektoré sú tam rok. Ale toto ma bavilo, lebo mi prišlo, že na ten okamih im dám to najviac, čo môžem. Trošku im spríjemniť napríklad ten pobyt v nemocnici. V istom zmysle aj svedčiť o Pánu Bohu, že je na to priestor. Byl? Bol. Niektorí aj to veľmi vítali. Niektorí sa chceli aj pomodliť. Sme si spievali. Tým, že tam ako družinárka, vychovávateľka som mohla aj hrať, aj spievať, tak to bolo úplne skvelé. Čiže sa aj spravila tá spleť učiteľky, hudobnej výchovy, výtvarnej výchovy a aj toho spievania a hudby. Takže som za to veľmi vďačná, ale vôbec vlastne neviem, ako sa mi to stalo, lebo nemala som predstavu o tom, čím budem. A když se vrátíme k tvému působení v nemocnici, pamatuješ si nějaký případ, příběh nějakého dítěte, který ti utkvěl v srdci, že si ráda, že si ho poznala a že si mu mohla tímto způsobem posloužit? No je toho viac. Je viacero takých príbehov. Niektoré sú aj také ťažké, čo neviem ani že do akej miery, kedy je vhodné čo spomenúť. Dotknem sa aj tak všeobecne toho, že niekedy to nebolo len o deťoch, ale o rodičoch, lebo s deťmi bývajú niekedy aj rodičia a bolo vidno, že to bola taká služba aj pre nich, že sa môžu porozprávať, že vnímajú oporu, že napríklad raz aj pamätám, že som odchádzala, lebo robila som chvíľu aj na detskej onkológii a niekedy som sa cítila taká, že nie, že na čo tu chodím, vedela som, ale že do keľu, že je to dosť, že čo tu im môžem dať. A človek to tam nerozpráva, nie je na to priestor, ale pamätám sa, ako som odchádzala a mamička mi tak pomedzi riadky, že už sme sa tak tešili, kedy prídete, tak dobre, že tu chodíte. A mňa ani nevie, ako veľmi mi to dobre padlo, že to povedala, lebo človek niekedy nevidí ako keby to ovocie svojej práce alebo svojej prítomnosti. No ale boli aj také situácie, že som bola pri dievčatku, ktoré odchádzalo. Takže boli aj takéto situácie a potom jeden chlapček, čo bolo pre mňa brutálne náročné, to bolo pre mňa úplne tam som v svojich očiach som sama pred sebou zlyhávala, ale on bol totiž to veľmi dlho v nemocnici a tak mal také ťažké prejavy správania a niekedy sa snažia tie deti ujsť z nemocnice, čiže človek ratuje vlastne úplne z rôznych strán tie deti, že nielen ich zabáva, ale dáva pozor, aby neušli a tak. Takže rôzne, ale v konečnom dôsledku je to také pekné a láskavé a zaslužné a veľa sa tam človek naučí. No. Je to aj na pokoru. Aj človek si uvedomí, že koľko vecí nemá v svojich rukách, že môže urobiť najviac, ako chce a asi to je všetko, čo vieme a zvyšok je v Božích rukách. No. Když se vrátíme ještě do tvého dětství, tak rodiče tě vedli k víře, ale za jakých okolností jsi se rozhodla osobně přijmout Krista a následovat ho? Jaký byl začátek s Bohem? Začiatok bol taký typický tínedžerský, že sa mi páčil chlapec, ktorý ma zavolal do spoločenstva. A vôbec ma nelakalo spoločenstvo, ale ten chlapec, nie? Samozřejmě. Takže som sa tam šla pozrieť, nahliadnúť a tam sa vlastne spievali modlitby chvál. To bolo také náhodou vzniknuté spoločenstvo a to nie je možno až také podstatné, ale teda bola som tam asi 5 krát, vždy som si tam dobre poplakala, lebo som cítila teda tú Božiu prítomnosť takým novým spôsobom. A potom vlastne na modlitbe teda nás pozvali dať život Pánu Bohu. A si hovorím, však ja som v pohode, nie? Ako ja som bola taká vysporiadaná so sebou, však verím v Pána Boha, aj sa pomodlím, aj do kostola idem. Ale pamätám si to doteraz, ako som si povedala, OK, tak Bože, toto je moment, ti dávam svoj život. Mala som asi 17 rokov a potom boli vlastne modlitby za prihovorné, za vyliatie Ducha Svätého. No a tam vlastne bol ten moment, ako to voláme, že krst v Duchu Svetom, takéto spečatenie a spoznanie a zároveň dať je Pána Boha na prvé miesto a to rozhodnutie ho nasledovať a to, že ako keby sa mi otvorili oči. Ja napríklad nemám rada knihy, ja proste nie som čitateľka, je fakt zo pár kníh, čo som prečítala a vtedy som dostala brutálnu chuť čítať Bibliu. V podstate som ju hltala a niekoľkokrát dokola to isté a premeditovala. A úplne inak zrazu som jej rozumela. Čiže fakt to je taký ako dar viery, ktorý nám verím, že každému Pán Boh chce dať, že my môžeme zrazu vidieť úplne inak a som presvedčená, že to je z jeho milosti a z daru a z toho, že my ho pozveme. Čiže to bol taký moment, že odtedy prišla do môjho života Biblia, Sväté písmo, spoločenstvo a tak ďalej. Co to pro tebe znamená, život s Bohem? Dobrodružstvo. Minulo bol taký vtipný, ako teraz mi to tak napadá. Jasné, že je to oveľa viac ako dobrodružstvo, ale nedávno mi poslala kamarátka taký vtipný obrázok, ako keď si predstavíme. Najprv bol komentár. Ľudia hovoria, že život s Bohom by mohol byť akože niečo nudné, niečo, čo by nás nemalo lákať. A k tomu bol obrázok
dieťaťa jazdiaceho na baranovi, na ovečke, že akože Lamb of God, že baránok Boží hovorí drž sa. Život s Bohom asi je to istá dávka, hlavne asi zmyslu, že kráčajúc v dôvere s Bohom, veci dostávajú zmysel. Čiže či zažívam krásne veci, tak majú o mnoho širší rozmer ako len tú ich samotnú krásu. Ja neviem, hudba. Hej? Hudba sama o sebe je pekná. Ale keď dostane ten rozmer objímajúcej lásky, moci, moc uzdravovať, moc, ktorá tá Božia moc prúdi cez hudbu, tak je to úplne iný rozmer. A ešte tiež to, že keď príde utrpenie, ťažkosti, tak to nie je v istom zmysle koniec sveta, ale tiež to dostáva zmysel. Hej? Že asi tak by som to snažila zhrnúť, že má to zmysel a je to nádherné. Že to dostáva krásu. Že to má taký iný rozmer. No. Ty také maluješ. Jakou barvou by si teď označila aktuální období, ve kterém se nacházíš? Akože prvé, čo mi napadlo, je asi taká svetlo-ružová. Nie, že by som veci videla ružovo, ako sa povie, ale hej, myslím, že cítim takú nehu, pokoj. Začalo ma baviť nosiť šaty a sukne. Aj s dcerkou, aj tak v okolí. Čiže asi tak. A je ružová tvoje oblíbená barva, nebo vůbec? Dlho som mala rada svetlo-modrú, belasu. Teraz rúžovú mám rada, aj bielu mám rada. My teď natáčíme v Trpíně a ten název evokuje utrpení, což bylo i tvé několikaleté období. Nefunkčního manželství skončilo to rozvodem, anulací sňatků, bolestmi, křivdami, odpuštěním, prostě život jde dál. Lze projít těžkým obdobím s lehkostí? Áno, aj keď možno by som dodala to, že niekedy aj to, že je to ťažké, treba prijať a do toho vniesť pohľad ľahkosti a prijať, že toto je akože fakt, že ťažké, ale že kráčať a že to pekne príde. Takže asi tak by som aj tú ľahkosť, že nie že zľahčovať, že toto je ľahké. Prejsť s ľahkosťou vecami možno nie je o zľahčovaní tej veci, ale o prijatí, že je to proste tak, je to zlé a to nemusím ani súdiť. Je to koho iného vina, je to moja vina, proste je to zlé. Ale jak je v žalme, čakal som čakal a Pán sa ku mne sklonil, takže vždy príde to svetlo na konci tunela. Na co si přišla? Co bys udělala jinak? Fú, no asi v niečom som aj prišla presne k tomu seba prijatiu, že v tom momente na tú možnosť vyzretia a na tú schopnosť života, v akej som vtedy bola, som sa snažila urobiť najlepšie, ako som vedela. Čiže do istej miery by som urobila to, že by som už prijala samu seba, že proste taká si Dominika, proste taká si bola. A taká si teraz, aká si. Jakaši, takaši. Mojaši, akže mu nás poví. Takže niekto ma aj tým povzbudil, že naozaj ten úmysel nebol zlý. A keby, že niečo mám vypichnúť, čo by som robila inak, tak je to, že už vtedy by som na seba netlačila, už skôr ako som vošla napríklad do toho sobáša, ale že prijať sa, že Dominika, taká si, tak načúvaj pravde, ktorá je aktuálne takáto, lebo zdanlivé konanie dobra nemusí byť vôbec dobré. Že my môžeme urobiť niečo, čo je na oko dobré, ale tá podstata nie je dobrá. A toto bol podľa mňa môj problém. Taká pýcha aj si priznať, že proste toto není dobré. A nie, že to máš dotiahnuť do šťastného konca, lebo sa ti zdá, že to by malo byť dobré. Nie, proste byť pravdivý, úprimný. Dominika, buď už úprimná, aj keby to malo byť niečo nepríjemné, nesprávne, ale Boh nás môže očistiť len vtedy, keď ukážeme toto špinavé. Existuje nějaký 3bodový recept Dominiky Gurbalové, jak se žije lehkost? Tak, teda, za prvé, tá otvorenosť, úprimnosť, ktorá súvisí aj s tým predošlým rozhodnutím, že byť úprimný a byť láskavý aj sám k sebe, aj k druhým a vlastne to súvisí s tým prijatím Božej lásky, že nechať sa milovať Pánu Bohom, aby sme mali úctu aj k Bohu, aj k sebe, aj k druhým. Takže byť úprimný, byť otvorený v láskavosti a čítať Božie slovo, pretože tam je pravda a Pán Boh nám v dobrý čas pripomenie veci a ich oživí a sa stanú telom. Tak jak je na začiatku, že slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami, tak fakt, že nie sú to len slova, ale že Božie slovo, ktoré je v Biblii, v Svetom písme, prichádza s mocou. Božie kráľovstvo prichádza s mocou, jeho slova prichádzajú s mocou. Čiže by som povedala úprimnosť, že byť taký, aký sme, autentický, byť láskavý a čítať Božie slovo a žiť z toho. Já mám takový praktický dotaz tady k tomuto období. A jaký je rozdíl mezi rozvodem a anulací manželství? Jak to probíhá? Je to úplne iný pohľad, lebo na rozvode ako keby proti sebe, pokiaľ sa nedohodnú,
stoja manželia a sa riešia ako keby ich záujmy. Hej? Jeden má záujem sa rozviesť, aj druhý, prípadne jeden nemá. Pri nulite ide úplne o niečo iné. Dokonca tie stránky sa nemusia ani zúčastniť procesu. Môže jedna odmietnúť, môže mu na tom nezáležať a neposudzuje sa záujem tých ľudí, muža a ženy, ale pozerá sa na to, či to manželstvo bolo platne uzavreté. To je celá pointa. Že či za tých okolností, v akých sa to manželstvo uzatváralo, je pred Bohom ako keby spečatené. Čiže to nie ide o to, že čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje, ale spojil to Boh za týchto okolností. Vedeli, ja neviem, o chorobách, hej, že keď niekto niečo zatají úmyselne, príklad, tak môžeme povedať, že Boh toto požehnal, keď proste on videl, že niekto tam napríklad klame. Čiže v podstate nulita je skúmanie manželstva ako takého, nielen názorov tých ľudí, a je dôležitý vlastne ten samotný aj obrad, život potom v podstate. To, že niekto potom má nejaký problém, že nedaj Bože príde nevera, je to smutné a nikomu to neprajem, ale v podstate nie je to o tom, že tí dvaja by sa neplatne vzali, ale stalo sa nejaké zlyhanie, nejaká krivda a bolesť. Ale napríklad, keď niekto mal s tým problém, že ja neviem, trpí nymfomániou a bol predpoklad, že bude neverne žiť, tak sa vlastne pýtame a skúma sa, že no mohol tento človek platne uzavrieť pred Bohom manželstvo, keď vieme, že má, ja neviem, závislosť, nejakú sexuálnu príklad. Čiže vlastne nulita je vyhlásenie a skúmanie toho, že či toto manželstvo veríme, že bolo pred Bohom úprimne a platne uzavreté a že Boh sa tam teda k tomu priznáva. No a je to už vo viere a v Božích rukách. Ja som sama to ako keby odsudzovala. Mimochodom, ja som študovala vysokú teologickú náuku o rodine. Promiň. Tomu sa říká životní paradox. Je to brutálne na pokoru, akože. A keď sme riešili nulitu, si hovorím, no je jasné, cirkev si to dačo vymyslí a takto. A zrazu som bola v situácii, kde si hovorím, no Dominika, teraz čo? A keď ti nedajú nulitu, čo budeš ďalej robiť? A som sa pýtala svojho svedomia teda, že no a čo ďalej? Čo keď proste mi neuveria? Alebo dačo, hej? Že... Ale zrazu som pochopila, že to riešenie nulity je niečo úplne iné ako ospravedlňovanie rozvodu. Že to je úplne o niečom inom. Jestli to dobře chápu, tak se tam řeší spíš potom i ty postoje, co vyplyne na povrch, vlastně, co si třeba dřív nevěděla. Áno, že či to bolo prítomné napríklad už v čase uzatvárania manželstva. Hej. Kdyby se šla zítra vdávat znovu s tím, čím už si v životě prošla, na co bys kladla důraz, z čeho bys neslevila, anebo naopak, co by byl kompromis, aby si mohla s čistým svědomím a upřímně říct ano. Chcela by som mať najprv presvedčenie sama v sebe, že viem, čo robím. To jsi neměla předtím? No, toto bol jeden z problémov, za ktorý som vlastne aj vyjadrovala ospravedlnenie aj rodičom muža a jemu. Ale presne tam napríklad bolo také falošné zduchovňovanie, že ja som sa už som to aj spomínala, že podľa mňa som bola proste pyšná si priznať to, že niektoré veci mi nevychádzajú, nesedia, nevidím ich tak. A som sa zverila súkromne osobe, ktorá nás nepoznala ako pár. A boli tam zduchovnené prirodzené veci. A Boh nie je neprirodzený. Boh je nadprirodzený. A ona v podstate, aj keď to myslela dobre, a ja verím, ale bolo to proste... Ja som sa vlastne vyzúvala zo zodpovednosti, som chcela, že takto mi dajte zjavenie, čo chce odo mňa Boh, hej? A to vôbec takto nefunguje proste. Bolo to neprirodzené a bolo to, že Dominika, manželstvo je požehnanie, to je určite útok zlého ducha, lebo to proste bude požehnané. A to vlastne bolo také nezdravé v tom. Takže aj toto som si zažila a to tiež bola taká facka, že ľudia Boží, proste dávajme pozor, prosím. Čiže ja som bola aj trošku takto posmelená, že prekonaj útoky zlého ducha. Hej? Ale ten môj osobný postoj nebol ako keby zvnútornený. To moje vnútorné presvedčenie chýbalo. Čiže jedna z vecí by bola, že Dominika, si o tom presvedčená? Vieš, čo robíš? Chceš to? A tiež by som chcela vlastne mať oporu v tom mužovi v tom, že naozaj, že dva životy sa spájajú v jedno a túžim, aby sme vlastne, že chcem zdieľať s týmto človekom naozaj aj dobro, aj zlo, že asi toto by som dávala pozor, že to je jeho život, môj život a ideme sa spojiť v jedno a či teda by som si predstavila si to najhoršie, čo sa nám môže stať, že ja neviem, že on ochorie, ja ochoriem. Je to človek, kde naozaj vidím zmysel v tom, že chcem pri ňom stáť alebo niečo také. No a pre mňa je manželstvo fakt také zjavovanie a prežívanie tej Božej blízkosti medzi nami skrze toho druhého človeka. Takže fakt by som si prijala, aby ten človek bol pokorný, hľadajúci Boha. Ináč paradox je, že som si chvíľu hovorila, že jednak
človek si nie je veľmi schopný predstaviť v istom čase, že by chcel nejakého ďalšieho partnera. Potom samozrejme, že OK, bože, tak už ako bude, tak bude. Ale v jednom momente som si hovorila, že možno keby prišiel niekto do môjho života, že nemusí byť ultraveriaci, čo je paradox a tým nikomu nedávam návod na život, lebo niekto zasa povie, že toto isto nie. Ale ja som si povedala, že tým, že som mala sklamanie aj z ultraveriacich ľudí, ale že ten charakter, tá duchovnosť neznamená, že sme duševne zreli. Hej? Že niekto môže mať veľký duchovný dar a potrebujeme zapracovať na charaktere. A s tým som sa tiež stretla, preto som si povedala, Bože, ty máš moc zasiahnuť človeka, aj keď je neveriaci, základ je, že nech je pokorný a charakterný. Takže toto bolo také moje veľké prianie, nech človek je otvorený. Takže toto by bolo moje prianie, že nech je to človek pokorný, otvorený a ideálne áno, Bože, daj, nech zažije Boží dotyk. Takže toto by bola asi moja taká podmienka, že zažiť s človekom tento život duchovný. No. Takže tak. Co tě učí dcerka Dorotka? Dlho ma učila, hlavne keď bola malička, žiť pre prítomnosť. To bola taká krásna stopka. Sa pamätám doteraz. Ono vtedy bola tá korona, covid, boli sme obmedzení a prišlo také mierne uvoľnenie a ona mala asi rok a pol, keď sme začali chodiť von. No ja som už roky žila len v kresťanskej bubline a to myslím s láskou, s úctou, ale fakt veľa som začala chodiť spievať do farnosti, do spoločenstiev. Čiže človek, ja ako bytosť som sa stretávala s tým, že niekde som prišla z pochopiteľných dôvodov. Ma privítali, občerstvili, usadili, venovali sa mi a tak. A teraz som mala malú Dorotku, prišla som na ihrisko a tam nikto neriešil, že Dominika prekročila brány ihriska. A ja som sa cítila ako taký pštros, čo mal chuť dať hlavu do zeme a schovajte ma, lebo ja už ani neviem small talk, hej, ja už neviem, čo mám tu rozprávať, lebo ja som bola tak naučená podvedome. No proste na ten kolotoč, hej, že odslúžime o Pánu Bohu rozhovory a tak. A zrazu sme na ihrisku. Tam ma nikto nerieši, čo je akože super, ale chvíľu som bola taká, že OK, teraz čo idem ako robiť? Teraz čo? Takže bolo to pekné, že Dorotka bola taký stop time, nádherný, skvelý, žiť pre prítomnosť tu a teraz, toto je dôležité, krása v maličkostiach, veľká láska v malých veciach a že toto má zmysel. Že toto má veľký zmysel. Tak přesuneme se trošku do pozitivnějších věcí. Jaká je tvoje oblíbená tónina? Ja si myslím, že C-dur, ale nie som si istá. V některém z rozhovoru si zmínila, ať si ženy poslechnou píseň Si můj chrám a muži, ať si poslechnou píseň Dôveruj. Já si nepamatuju to rozdělení, proč to tak bylo. Ani jsem to nějak nezachytila. Proč? Pretože pieseň Si môj chrám je ako taký dopis od Pána Boha nám. Pamätám sa, že to bola jedna zo zlomových piesní v tom zmysle, že keď som ju zverejnila, videla som obrovské odozvy a bola to jedna z tých mojich prvotín, hej, keď som začala vnímať, že niektorí ľudia vnímajú moju tvorbu na Slovensku a veľmi veľa ľudí mi písalo a také ako to počúvali veľakrát za sebou, ako sa pri tom vyplakali, ako im to pomohlo. A pritom ja som to nahrala a pol roka som to schovávala doma. Ja som sa to hanbila zverejniť, lebo mi to prišlo strašne také osobné, také výlev, taký emočný výlev. Jeden kamarát, keď to počul, to je taký emočný výlev. A si hovorím, OK, tak zasa som to ešte 2 mesiace schovávala. A možno paradoxné asi preto, že je to naozaj také intimné a v podstate je tam vyzdvihnutá tá osoba človeka. Myslím si, že my ženy v tom vieme byť dozranené, že si neveríme, že sa necítime dosť pekné, sme príliš pekné, sme málo pekné, sme veľmi chudé, sme málo chudé a furt je nejaký problém a táto pieseň vlastne tak prehovára, že ty si môj chrám, ty si nádherná, ja som v tebe, Božia milosť tebe nie je márna. Takže preto by som to adresovala ženám, do také pozdvihnutie sebahodnoty. A tá pieseň Dôveruj mi zasa príde taká rozhodná a to je v podstate, že citácia žalmu 91 alebo 92 v kombinácii s ďalším žalmom a v podstate také pripomenutie, že Boh nás vidí, Boh nás počuje a chlapi väčšinou mi na toto pieseň reagujú, že toto sa im páči, tak preto. Aha. Ty si vydala 5 alb, ale k dohledání, teda aspoň podle mých zdrojů, bylo jenom jedno a potom nějaké prostě kolabio, spolupráce. Kde si to můžeme poslechnout, nebo co zatím je? Tento príbeh je smutný, ale som chtěla skončiť v dur. Ide o to, že moje albumy boli niekoľko rokov, vrátane album Medzi mnou a tebou, album V srdci mi znie, album Stretnutie, ktorý tam sa dá nájsť. Neboli zverejnené 2 albumy, to je pravda, ale tie predošlé zmizli a ja nebudem to veľmi rozpitvávať. Jednoducho, ja som mala v istom čase 20-21 rokov, ponúkol mi jeden známy, že mi to zavesí na tieto streamy, ale prešlo 7 rokov a ja som sa teda ozvala, že ako to s tým ide a či za to sú nejaké finančné odmeny a tak, a v istom okamihu sa stalo to, že on to vymazal. A ja som sa vlastne dohľadávala naspäť mojich albumov, kde mňa brali ako falošnú záujemkyňu o moje vlastné albumy.
Čiže je to taký trošku smutná vec, ktorá sa nám bohužiaľ, vidíte, tiež vie stať. Čiže zatiaľ sme naspäť nahodili jeden album a tým, že ja nie som zdatná a zatiaľ nemám nejakého manažéra a tak pomáha mi s tým jeden týpek a snažíme sa vrátiť albumy naspäť. Čiže v podstate mne tie albumy spravoval niekto iný a ten niekto iný ich potom vymazal a ja sa k ním snažím dohľadať naspäť. A porušiť ako keby svoje vlastné autorské práva, aby uverili, že ja som autorka a mám právo ich tam vrátiť. Pravidla existují proto, aby se porušovala, zdá se. A to je smutné. No. Kľudne mi napíšte mail, ja vám pošlem nejaké linky a môžete si tam stiahnuť tie piesne. Napríklad aj ten prvý album Srdci mi znie a aj doteraz to robím, že keď sme na koncertoch, tak ja si prajem, aby to bolo dostupné každému, preto nedávam ceny. Niektorí strašne na to akože dbajú, tak kde už napíšem, že odporúčaný príspevok je napríklad takýto, ale vždy zdôrazňujem, prosím vás, keď chcete, máte si to kde pustiť, zoberte si to. Ja to berem tak, a to je aj v Biblii, nikomu nič nechýbalo, lebo každý dával to, čo mal. A ja môžem o tom len svedčiť, že naozaj Pán Boh ma požehnal. Prvé CDčko som dala vyslovene, že som odmietala povedať akúkoľvek sumu. Prišli ľudia, že prepáč, ja tu mám len, ja neviem, 10 korún a ja ja o tom ani neviem, ja to nepočítam. Ale prišli iní ľudia, neviem, podnikateľ povedal, že ma chce podporiť a pokryl všetkých tých 100 ľudí, čo si to nemohli dovoliť. Jasne. Čiže Pán Boh je skvelý, vie, čo potrebujeme, takže prosím vás, keď veľmi chcete, napíšte a pošleme. Mně z toho alba Stretnutie utkvěla v hlavě píseň V Bohu spočíň, ta je poslední. A připomíná mi neskutečně melodii italského skladatele Ludovika Einaudiho. Nevím, jestli ho znáš. Registrujem. Tak píseň Di venire, to mi hodně připomíná. Jak tvoříš? Kde, jak se inspiruješ? No zo života. V podstate z toho návodu na život, že byť úprimný. Väčšinou, keď som chcela, a to bolo naozaj málo pokusov, že idem zložiť pieseň, nejde mi to, nejde mi to. Ale paradox je, že ešte aj CDčko sa volá po piesni, ktorá vznikla tak, že som len spievala Bože, že z tohto času nemusí vzniknúť proste nič nové, len nech nás rastie to, čo už máme, ako keď sa muž so ženou spája aj intimne a proste nevždy je z toho nový život, ale je o tom, že sa prehlbuje láska, prehlbuje sa vzťah a že to je pre mňa modlitba. A vlastne som si to spievala aj o tom zasa pieseň. Hej? Že len medzi mnou a tebou ostane to, čo má. Že nemusí z toho vzísť nič nové. Čiže vlastne ja väčšinou zložím pieseň tak, že len vypovedám to, čo prežívam. Je to pre mňa modlitba. Potom to v praxi väčšinou vyzerá tak, že zapnem rýchlo nahrávatko na mobile, keď zrazu cítim, že niečo prichádza, že ma to kope. Nahrám si to na mobil a spätne sa učím pieseň a potom ju nahráme na CDčko. Jaké setkání, stretnutie ti v poslední době udělalo radost? Napríklad naše teraz tu. No super, to mám radost, preto jsem čekala tu odpoveď. Ne. Ale jasné, fakt. To ináč Matka Teresa, moja mama čítala nejakú knižku od nej a bolo tam nejaké jej takých 10 bodov alebo výrokov, otázka, odpoveď a jedna z otázok bola, že aký je pre ňu najdôležitejší človek v živote? A ona odpovedala, že ten, s ktorým práve rozprávam. A mne sa to strašne dotklo a toto si prajem žiť aj ja, že keď sa s niekým rozprávam, nech ten človek môže mať aspoň na ten okamih pocit. Nie, že aspoň na ten okamih, ale že ten okamih je proste náš a že fakt v tom momente je ten človek najdôležitejší. Takže áno, je to aj také klišé, ale je to aj fakt tak, že čiže toto stretnutie ma potešilo. Predtým vonku ľudia, čo nás čakajú, naši známi. Takže tak. Děkuju, toho si vážím. Ty jsi začala studovat konzervatoř. Jaký obor? Gitaru, lebo nemá basový kľúč. To je nekomplikované jenom pro lidi, kteří nejsou hudebně vzdělaní nebo nemají Ja som chodila 9 rokov na klavír, ale moja pani učiteľka si nevšimla, že hrám hlavne podľa sluchu a tak tie noty mi veľmi nejdú. Takže mám skúsenosť s basovým kľúčom, ale je to trápenie pre mňa. Takže som akože hlboká motivácia gitara je, že nemá basový kľúč. Na čem si říkáš, že musíš zapracovat, když jako tě tam někdo vyučuje, dává ti rady, vzdelává tě? Konkrétne na konzervatóriu? No na tej gitare určite. Aj trošku sa učiť. Ja som v triede s 15-ročnými, 16-ročnými. A no jasné, tak dejiny hudby a takéto, to je úplne, že čo sa mi to stalo. Ja som si myslela, že už nikdy nebudem chodiť do školy a v kuse v nej som, takže... Já vím, že ty si někde zmiňovala, že si nad tím přemýšlela, že možná by si do toho šla, ale pak si říkala, ne, na to úplně, si na to nevěřím. Tak co se zlomilo, že najednou teda jako si do toho praštila a řekla si tak a vezmu si gitaru a půjdu na talentovky a půjdu na konzervatoř? No bolo to celkom tak dosť narýchlo v istom zmysle. Proste prišiel okamih, čo som si povedala, a čo sa budem do konca života
ľutovať, že som neštudovala hudbu. Tak som rýchlo vstala, zavolala, bol koniec júna, koniec školského roka, nabehla som do školy, prosím vás, vezmete ma ešte, chcela by som študovať, dá sa to. Moja mama učí na umeleckej škole akordeón, klavír a hovorila, že stále chýbajú gitaristi. Tak som s ňou aj riešila, že čo vlastne, či klavír, či spev, či čo budem vlastne študovať. A ona, že gitaristi chýbajú, takže skús a detí je stále veľa, čo chce hrať na gitaru. Čiže vlastne to fakt tak spontánne vzniklo, že aspoň nejaký dotyk s hudbou, nejaké štúdium a také nejaké potenciálne zamestnanie do budúcna. A co ti jde z lehkosti? Improvizácia, povedzme, že tak. Ty jsi zmiňovala, že jsi mezi 15letými dětmi. Áno. Dospívajícími. Hraje nějakou roli víra mezi spolužáky? Ako medzi nimi? Či moja medzi nimi? Tvoje víra mezi nimi. Ako neviem, či len medzi nimi, ja som s nimi strašne málo. Naozaj, že ja som aj len na niektorých hodinách, tým, že už som po strednej škole. Tak ti uznali předměty. Áno, ale napríklad oni, keď sa spýtajú, že a čomu sa venujem, alebo že hudba a že jakú hudbu, tak ja hneď tak hrdo, že kresťanskú, gospelovú. A že takto. Takže toto je taký priestor. Jedno, čo vidím, že keď mám náhodou možnosť sa stretnúť s niekým, kto zachytil, že robím gospel, tak vidím, že tí ľudia prirodzene začnú rozprávať o svojom vzťahu s Bohom. Hej, že ako keby tí ľudia sa chcú otvoriť a vidia takú nádej, že tu o tom môžem povedať. A potom, keď pri mne stojí niekto, kto onoho rozprávajúceho pozná roky, tak zrazu povie, som ho v živote také veci nepočul rozprávať. No lebo tak niekedy tak ľudia si hľadajú také útočisko v nás, o ktorých vedia, že žijeme vieru, že zrazu, a ja mám takýto, a ja som chodil do kostola a teraz nechodím, a ja tak, a ja pritom nič, akože ja nestihnem nič povedať, ale sa z toho veľmi teším. A jak jeden kňaz povedal, že evangelizovali na ulici, oslovil nejakého cudzieho pána a ten pán začal nadávať na cirkev, začal sa sťažovať, začal na všetko proste hundrať. A tento kňaz hovorí, no ja som stála, som ho počúvala a asi po 5-10 minútach mi hovorí, ale vy ste dobrý kňaz. Tak sa dočkal. Takže akože niekedy je najväčšie svedectvo mlčať a počúvať, takže tak. Jak vznikla spolupráce s Marianem Čekovským, Máriou Podhradskou, Denisem Lachem a taky Ondřejem Gregor Brzo Bohatým? No, to je tiež akože, neviem. Ono sa to nejako stalo, že ja som... Čekovský u nás robí tzv. Checky pointy, neviem, že či to tu do Čiech došlo. V podstate jeho taká večerná show, kde si pozve akéhokoľvek hostia a ak to nie je hudobník, tak má hudobného hostia. A ja som tam najprv bola s takým židovským zoskupením ako taká nenápadná speváčka popri nich. A potom vlastne aj učiteľa na konzervatóriu hrajú s Čekovským. Peťo Tomko napríklad a tak. Peťko to, čo aj so mnou tu teraz bude hrať v Trpíne a oni sa poznajú aj majú za sebou spolupráce. A ono vlastne sa to tak nejako začalo hemžiť medzi nami ľuďmi a muzikantmi, že tá muzikantská rodina v podstate je taká nakoniec nie je veľká. A tak ma oslovili nejako tak narýchlo na vokály. Mali sme veľký festival Verím Pane v Námestove. To je už aj blízko vás, viac menej. A tam oslovili teda Čekovského. On má už 10 rokov, len ľudia o tom nevedia, robil takú cestu Via Lucis, cesta svetla, ktorá sa robí okolo Veľkej noci v podstate. A s týmto programom prišiel na Verím Pane a tam vlastne ľudia boli prekvapení, že čo to je, ale to je reálne asi 10-ročný program, len ho nehrával. A Čekovský, keď sme sa stretli na jednej akcii, tak tiež nejak mi pošepol, že ja by som chcel robiť aj nejako ako taký gospelový večer, tak potom ťa možno akože zavolám ako hostku. Čiže ja neviem, ako sa to stalo, ale ono sa to nejako stalo a tam spievala vokály a vyzerá, že mu to zapasovalo, že sa mu to páčilo. Aj potom mi tak súkromne ma pochválil, tak mi tak pozdvihol ego v dobrom, že je rád, ako spievam vokály, že nie každý takto tvorí a že jemu sa to takto páči. No a to potom ma pozval na ďalší Checky Point a tam mal vlastne hostia Brzo Bohatého. Ináč ja sa hanbím, ja som pred ním sedela, ja som vôbec nevedela, akože zo všetkou stola, ja som nevedela, kto to je. Takže ja som vlastne pred ním sedela, som vôbec akože ho ani nepozdravila nič a odrazu sme išli spolu na pódium a si hovorím, to je hamba, veď som sa mohla aspoň pozdraviť, alebo čo. Ale bol veľmi akože milý, sympatický, ten večer bol taký zábavný. No a mne sa plní taký tichý sen, už pre niektorých aj hlasný, lebo pred pár rokmi som to spomínala a síce, že jak vy z tej kresťanskej bubliny, že ako? Ja by som napríklad pred 10 rokmi, keď som zažila ten Boží dotyk, nešla hrať chvály s niekým, kto je neveriaci. Nepozvala by som na kresťanskú akciu hrať niekoho, kto nemá vzťah s Bohom, lebo by som si hovorila, že bude narúšať Ducha Svätého, alebo čo. Akože mala som proste také pohľady, mala som aj 11 rokov, hej, bola som mladá.
Uvedomujem si, že to nie je dobrý pohľad, ale ja som proste taký mala. A teraz som nadšená, keď príjmu pozvanie hrať akciu Hudobníci, čo nie sú veriaci, a že je to jedna z ciest, ako približovať toho Pána Boha a ten iný rozmer a vzťah s Bohom. Napríklad teraz veľmi rada hrám sobáše, často ma teraz aj volajú. A to je tiež priestor, kde prídu ľudia, ktorí možno do kostola nechodia, alebo sú sklamaní, zronení, nebaví ich to, nepáči sa im, no ale na svadbu prídu. A tá hudba je taký fakt krásny prostriedok k tomu, aby človek sa zamyslel nad slovami, sa pomodlil piesňou, otvoril srdce a prichádzajú z toho také pekné odozvy. Takže ja som vďačná, že sa otvárajú dvere aj do tohto sveta medzi ľudí, ktorí možno navonok teda žijú len nejakým, ja neviem, showbiznisom, ale reálne v srdci každý túži. A je tu priestor na evangelizáciu. Jedno, čo mi povedal aj kamoš, lebo niektorí ma tak akože hneď vystrihajú a sú sklamaní a jak ja môžem s niekým takým spolupracovať a ako je to, proste akí to sú ľudia a tak. Chápem, že chceme byť taký v tom najlepšom zmysle akože čo najčistejší, ale môj postoj je, že my by sme si mali zachovať v úvodzovkách svoju tvár v zmysle, svoju vieru, ale toto robil Pán Ježiš, že sedel s neviestkami, sedel proste s ľuďmi, za čo ho odsudzovali, a ja si myslím, že to je úplne proste, že tá hodnota človeka je nemenná a že toto je práve že naša úloha ísť do sveta, ale zároveň si držať, čo chceme. Niesť to svetlo, nedávať si ho zhasnúť, ale ho odovzdávať ďalej ako taká fakľa. Takže a mne to zároveň veľmi tiež obohacuje, povzbudzuje a dáva do pokory, lebo veľakrát naozaj ten duchovný rozmer nemusí znamenať, že máme charakter vo všetkom OK. A niektorí ľudia možno nežijú tak tú vieru, možno nemali možnosť, ale máme si čo z ich charaktera zobrať. Ty si v rozhovorech zmínila vydání dětského alba. Bude? Pracujem na tom, ale som ako spomalený vlak. Ne, můžeme se těšit i na nějakou tvorbu pro starší ročníky, třeba 15+? 15+? A neviem, ako sa to robí. Ale viete si pustiť pieseň Letíme, Dominika a deti, tak to nájdete na YouTube. A ja to hrávam dokonca aj pre starcov, aj pre mladších, aj pre starších, aj keď to je prudko detská pieseň, ale ten odkaz je taký všeobecný. Takže mňa toto baví, takedy lámať takéto predsudky a že zahrať detskú pieseň dospelákom, takže uvidíme. Dominiko, já ti moc krát děkuji za rozhovor, za povídání, za opravdu upřímný, otevřený rozhovor. Děkuji, že ses nebála jít do hloubky. Přeju ti, aby nad tvými radostmi i starostmi znělo Gloria. Amen. Ďakujem veľmi pekne a taktiež aj vám to prajem a pozdravujem všetkých poslucháčov, čo ste nás počuli. Verím, že to nie je náhoda a budem sa tešiť na potenciálne stretnutie.